Deň dobrý. Kde je? Prečo nehrá hudba? Lebo som so škrečkom. No, počkaj, no. Hodinka. On sa bojí, keď zjapeš. Povedz všetkým, čo si dostala. Škrečka. Áno, ja si všetko vybrala. To je toto. A tu máš aj nálepky na klietku. Tomu môžeš sa nalepiť. Piliny. Musíš sa ho dobre starať. Musíš mu dávať vodu a jedlo každý deň. Že keď tu bude mať hobienka nacikané, musíš mu to vyčistiť. Dáme viacej trošku? Trošku. A aký má domček? Rúžový s diamantom hore. A toto vieš asi aj otvárať, alebo ja neviem. Aha, vieš si ho aj pozrieť. Tu pôjde bomby. Toto som mu kúpila. To je taká tyčka, to... Áno, vie. Dať vodu do napájatka. Rýchlo! Jedeme bomby. Ideme ho tu dať. Vyzerá byť kamoš. Počkaj. Aha, malý Jobek. Počkaj, ho odfotí. Jobek, ako budeš volať? Ja neviem. Neboj sa, držím ho. Musíš tak prevrácať. Toto je Jobek. Jobek.